profi, je sada polarizačných okuliarov vrátane príslušenstva. Táto sada obsahuje polarizačné okuliare Dolphin Profi, ďalej tu máme plávajúcu šnúrku na krk, ktorú si o chvíľu ukážeme, potom je tu handrička na čistenie okuliarov a pevné zipsovateľné púzdro pre ochranu a transport okuliarov. Tieto okuliare sú vyrobené z odolného plastu a perfektne sa prispôsobia každému nositeľovi. Ako môžeme vidieť, sú to fakt odolné okuliare z ABS plastu. Ako sme už na začiatku hovorili, set obsahuje aj túto plávajúcu šnúru, ktorá sa vlastne upevňuje na ramienka týchto okuliarov. V prípade pádu do vody ich udrží vlastne plávať pri hladine a netreba sa obávať straty týchto okuliarov.